20-dňový žrebček. Otec Porarasa je Španiel plemenom, matka chladnokrvná kobila. Tam je silná línia rakúskeho Norika Tischler Vulkan. A matka bola originál Norik Muranský. Matka sa volá Gaska. Žrebček sa volá Gascon Brave. Dneska som ich dal tu na tento výbeh. Poď fešaku, poď mu, poď. Predstav sa. Áno. Áno. Povedz, že ja som Gascon Brave. A chcem slúžiť ľuďom, tak povedz. A dobre, tak dobre, no. Efektívne. Efektívne chcem slúžiť ľuďom. No a spoznávam sa s vami. Oňuchávam vás. Tak. Však. Predstavujem sa vám. Predstavujem sa vám a hľadám si nového majiteľa, povedz. Hľadám si, keď budem mať 5 mesiacov, tak chcem ísť k novému majiteľovi. Tu by som, dostanem, povedz Gascon, že tu sa pokúsim rešpektovať súčasného majiteľa, dostanem základ, aby som následne efektívne slúžil novému majiteľovi. No toto je naše stádo momentálne. Najmladší Gascon. Tu sú ročáky, kobylka a žrebček. Žrebček ešte nemá ani rok. Ani 12 mesiacov nemá. Ponička, 22 ročná, má sa žrebiť koncom mesiaca. A Gaska, matka Gascona, má 3 roky. Prvá Maja mala 3 roky, to tiež rýchly bol. Rýchlo, to je chladnokrvná kobila, ktorá je ľahko živiteľná a toto rásla, toto mala rok a už bola super rámec. Aliaska, 19-ročná, koncom mesiaca sa má žrebiť. Piera je Lesy Charizma, tá má 15 rokov, ona je zase matka toho Expressa. Express Lesy Brave.